Zdravím fanúšikovia Vervy Litvinov. Dneska by som si s vami chcel pokecať o mojej maske. Design tento rok, ako už ste všetci určite zaznamenali, som v lete nechal na vás a na vašu súťaž a ako úplne najhlavnejší som vybral tento motív od Patrika Mencla, ktorý, ako môžete vidieť, vlastne po celej maske je dizajn trošku komplexnejší a je to urobené do tzv. Kostolnej vitráže. V každej časti vitráže je nejaká iná časť, či už Litvinovú, klubu alebo niečo spojené s klubom. V hlavnej časti, na čele, je pán Ivan Hlinka ako jedna z najväčších osobností litvinovského hokeja. Z jednej strany máme špeciálne logo pre túto sezónu a to je 80. výročie klubu. V pozadí tej vitráže môžete vidieť štadión Ivana Hlinky. A na druhej strane je to značka, ktorá nás všetkých víta pri vchode a východe z Litvinova, ktorú každý domáci človek určite pozná, a v pozadí vitráže je chemička. A na brade máme legendárne ikonické motto, ktoré každý litvinovský fanúšik pozná a nemusím o ňom hovoriť. Tento dizajn je komplexnejší a detailnejší zámerne. Som golman, ktorý si na toto potrpí a má rád, keď tie dizajny masiek sú o niečo detailnejšie a nie sú iba jednoduché, ale tento môj koníček alebo preferencia začala už od detstva, keďže si väčšinu masiek počas svojho života som si dizajnoval sám alebo navrhoval. Takže toto je vlastne jedna z prvých, na ktorých som sa skoro vôbec nepodielal. Takže je to pre mňa trošku špeciálne. Takisto súčasťou tejto masky je menenie lesklého a matného dizajnu. Samotné vitráže vlastne po celej maske sú lesklé a obrysy touto čiernou farbou sú matné. Zo zadnej strany, ako každý brankár, si dáva nejaké osobné veci, takže máme tu logo môjho domáceho mládežníckeho klubu. Máme tu logo Saves Help, to je nadácia, ktorú tiež každý fanúšik v Českej republike určite veľmi dobre pozná. A nejaké osobné spomienky, čo sa týka rodiny. Pri zápase na to úplne nie je akože priestor si všímať, či tá maska je nejako poškodená alebo nie, ale pri tréningu si to človek uvedomí prakticky i hneď. Takže tam si to vždycky, ak mám čas, si to rád skontrolujem. Hlavne teda kritické oblasti sú už klietka, ako ochrana očí a samozrejme táto vrchná časť, to je jedno z takých kritických miest, ktoré býva obité ako prvé. Určite to bol výstup pre mňa z komfortnej zóny, pretože ako som povedal, vlastne všetky alebo totálnu väčšinu masiek alebo teda kompletných dizajnov masiek som si robil počas svojej kariéry, či už profesionálnej alebo juniorskej sám. Takže bolo to pre mňa nová skúsenosť, ale musím povedať, že som bol pozitívne prekvapený vlastne s feedbackom a s návrhmi, ktoré sme obdržali, takže budem to možno otvorený aj v budúcnosti. Musím povedať, že ten výberový proces, keby som to zhrnul, trval minimálne nejaké 2 týždne, aby som si to nechal rozležať. Napríklad tento výherný dizajn nebol ani v mojich prvých favoritoch, ale keďže sme tento rok v tej jubilejnej sezóne, tak som sa rozhodol ísť trošku iným smerom a urobiť niečo iné. Myslím si, že ten proces zvykania si na novú masku nie je náročný. Najväčšia akože zmena pre brankára môže byť vlastne vo farbe klietky alebo mriežky, čo sa snažím ja osobne nemeniť a preto ostávam obyčajne pri čiernych klietkach alebo minimálne čiernych znútra.
takže tam si myslím, že pre mňa tá nejaká zmena není citeľná. Masky zbieram, mám úplne vlastne od svojich prvých masiek, takže úplne tú prvú detskú, ktorú som mal, mám doma v detskej izbe. Väčšina z nich je ešte v detskej izbe u mňa v Bratislave, krásne vystavená do radu a nejaké posledné mám za ten rok aj tu v Litvinove a myslím si, že počtom sa už pohybujem 10+. Dizajn masiek je niečo, čo ma zaujímalo od, myslím si, že úplného dieťaťa, takže viem si predstaviť, že by to bolo niečo, čomu by som sa venoval aj po skončení kariéry. Venujem sa tomu prakticky už, dá sa povedať, teraz, či je to vlastné moje masky, alebo som pomáhal v posledných rokoch s dizajnom aj iným brankárom, napríklad minulý rok Zajdovi, alebo teraz na Slovensku nejakým kamarátom. Takže viem si to predstaviť, ale budem musieť ešte drillovať trošku kreslenie.